Jedem. Naše, vidíš. Naše je tu. Tu v tráve parkuje. Prečo? Keď nám bude dať číslo. O chvíľku. Čo tam? Tam treba nejaké formality. Čečem na. Vyrážame na prvú zástavku, Ťahanovský tunel. Kto sa teší? Ja. Aj my. Čo je tam? Cez svetelnú križovatku pokračujte rovno, posledný krát sa vám napravo otvorí výhľad na dom svätej Alžbety. A na druhej svetelnej križovatke pokračujte rovno. Na tretej odbočíte doprava. A cez ďalšiu križovatku sa dá doľava. Filip. No, budu pravím táčik. No. Odskočí z vodu. Budu pravím vodu. Na druhej rovno a na tretej pôjdeš doprava. Mami, tati už si obehol jedného. Tam je, hej, takto. On sa vlúdil, jak my. Hej. Mami, už Odbočíte doprava, dopravná značka smer Kostoľany. Toto je zlo. Ešte Košice električka. Hej, ťahovský tunel do teho. Toči. Čo si niečo na takto? Lebo tu zastavím. Kúsok! Aj vy? Ja neviem, píše dajaké Kostoľany a potom na kruhu. Oputávať? Nie, Prečo? lebo... Môžete im kývať, že ahoj! A nedá vystúpiť. Prečo no nie? Lebo ho nedá. Že mám 50 minút zostal. 15 minút. Most na vodu? Aha, pozaj vodu. Áno. Musím fotiť. Jasné, Sofinka. Kričia hú! Toto je strašne dlhý. Či? Máme technický problém s oknom. Problém, máme. Máme problém s oknom, je stiahnuté, nejde hore. No a teraz viete, z jakej dediny sme deti vyšli? Nie, posláňate na telefónu. Družstevna, nie? Áno. A ideme smerom na Budimír. No, musíme sa dostať na rozhľadňu Čerešenku. Tam aj čerešne, ktoré môžeme jesť. Možno, že aj čerešne tam budú. Je to krásna rozhľadňa určite, keď si ju pamätáte. Pamätáte si ju, deti? Ale cesta k tomu čistý tankodrom. Sekundu. Čo robíš? Ja mi padlo. Neviem. Asi nie. Tu všetky nás pozerajú auto, kto čo tu nechal na spodku. To ešte není piesok, ešte 8 zastávky. Aha, tam už sú hore. Ihlisko. Mami, vlastne si, že ty... Mami, našla som klierko. Kde? Tu. Stráske. Hore. Počkaj, mám tu. Poďme dole. Čau, rozhľadňa. Deti, ďalšia zastávka? Gezil. Helianský. To som počula. Helianský gejzír? Áno. Ty si to občas ťahol viac? Nie, spadlo.
Inak takto navigovať, to je bardzo veľká sranda. Trochu iba inde. Na mňa fúka silno kúsok. Vítajte v obci Kecerovce. Kecerovce? Mhm. A tu musíme hľadať odbočku na Hrdľan. To bolo čo? Papoši. No A kto videl striekať už gejzír? ja. No, a tu na tom gejzíri sme už častejšie ako doma, ne? Však koľko ešte tam ostali sebík za nami? No a nebude striekať, teta nevyberá parkovné. A páska tam je ešte stále. No vy ste nechodili ku tomu? Á, tu sú aj toty ešte. Čo? Hľadajú QR kódy. Prečo sme tam? Jak my? Však vysvetli to rúka Slovenka. A tu je nejaký starý most. To je kto? To je kým, čo ide z obchodu s metlou. Je to práca na cintorín podľa mňa. Keďže máme ísť na... Cintorín. A že minule to... Pravil, že minule to parkovisko bolo zatvorené, že si treba ísť kde na Darko. Na Dargove, že bolo zavreté parkovisko. Aha, že na Darkove bolo zavreté parkovisko, No. tak si minule, že máme ísť na cintorín. Áno. Hore je cintorín. Citrón? Tam je citrón? Cintorín. Áno. A to sa tak mení. Cintorín. To je čo? Au. To je čo, mami? No? Toto tu na... Toto? To sú pomníky. Ďalšie. Áno, tam sú tiež nejakí. Ale je to úplne nejaký... No jak sa vám zatiaľ páči cesta? Na parkovisku. Tam je parkovisko. Ale jak sa vám páči cesta? Super, super. A kde ideme? Nevieme. Ideme. Čo myslíte, deti? Tam, Kam ideme teraz? tam. Na tanky do Dargova. A myslíte si, že ty pred nami si všimli tú nálepku našu? Tak sa ich potom môžeme opýtať. Alebo tí, ktorí išli len teraz tam, že si všimli, jak budú hľadať. Jak som nalepila, že jak budú hľadať toto a toto. A pamätáš, kde si ju nalepila? Áno. A možno, že ju budú hľadať a my ich obehneme a budeme prví. Čujte s tým prvým. Ó, to bola diera. Vyhráme, keď sme prví. Čo? Keď vyhráme, keď sme prví. Tu ne? My sme tu. Ale stále auto pred nami. No a čo? Ja som chcela ísť do tých druhých. Jak druhých? A čo? Do tých druhých. A čo? Poďme. My to tu už poznáme. My sme tu už boli dosť veľakrát. Ale naša nálepka je stále tam. Tom. Tieto strašenia k najobľúbenejšie. Tým čakal náročný tréning, ale so Salim najväčším strašením. Prekvapili ste ma. Nemôžem pre vás ale žiaľ spraviť nič iné, než vám popriať veľa šťastia, povedala im. To som aj povedať. Áno. Čak my sme sa tu tiež kúpavali. Deti, kamto sme to prišli? Neviem. Tu. Čože? Aha, to ten mostík. Vodná. Zážitková cesta od Zažitková cesta Oborín, nie? Aha, tu sú ešte autá. Vyzerala planéta Zem. Auta, áno, tu sú. Na mieste stropu To je chodovka. Áno, stačí nás Dvojka a trojka to je. ľudia sa Lenže keď my to tu poznáme, tak my ideme sa schovať do toho. do tieňa. Do tieňa. Pôjdeme z druhej strany naspäť. Ja mám hriadne horúco. Ale pozrite. To bolo úplne
Fakt, že plné vody. Počkaj, ale to nebolo dačo s ním? Taky sa dačo písalo, že je rozbitý, či čo? Lavička bola, ale už je opravená. Sofia, radšej nehýb. Oj, Sa šmykol? hej. V pohode? Uj. Hej. Hej. To ty si bola, ja že tátik. To ona. Prestaň. A si to zaleje s tým mostom. Hej, Sofia. Prestaň. Čo sa bojíš? Prestaň. Však sa chyť kraja. A bahno. Ukáž? Taká je hlboká voda. Taká je hlboká voda. Ukáž, však to ešte ani... Kurát Filipkovi. Akurát bahno tam je stále. Také bahno tam je až takou opom do bahna. Skoro som spadla. Však tu vôbec nie je voda. No však choď tam. Dokiaľ ťa uvidím. Ja tam chcem ísť až tam ďalej. Však choď. Tu nikto nie je, len opatrne. Ale je tu úplne, že... Kde je voda? Sme v Kašovej, jej, tak ten je krásny domček. Taký starý. Kto vie, kam ideme? Ďalšia? Bo ja som zabudla, pomôžte mi. To je jaký prameň. Prameň Ladmovce, nie? Ánosko. Ladmovce. A tu si naši. Priatelia. Raz, dva, tri, štyri. Priatelia. Áno. Ideme pekne za sebou, jak hadík. Akorát, že by musel obehnúť všetky. Budeme stáť. Raz, dva, tri, štyri, päť a my sme šieste. Už sa dobehli. To je to 17. Aj lančia je tu. Musíte vlastne vidieť kluby. Ale aj 17 je jak dobrá. Rieka Bodrok. Ale toto je brutál krásne miesto. No chodím do tých končín, ale o tomto tu som vôbec netušila. Hovorím, že chodím do tých končín a vôbec som o tom nevedela. Ja mám tu znovu. Čo tu máte? Joj, to je pekné. Voda tu na svetí. O, wow. Jaké vysoké. OK. Tak to ťa skladí, fajne. Nie? Máme poslané ze stovky koľko? Počkajte, teraz poviem. Počkaj. To musíš skladiť. Ja musím. Mami musí. To je. A Tá voda. do zeme. Do zeme. To zeme, ja vytiekla do hora. Pozrite Bodrok. Suky. Tu je. Je tu loď. A tá premáva až do Maďarska a späť. Áno, a tu sa dajú kúpiť priesady, ne? Melóny to bude teda. Zelenina. Aj tu nám.
Malom Horeši. Vinné pivnice. Nemali by sme náhodou stať odchádzať. To je jedno, keď dohodeš. Aha, to je krásne. Áno, lokomotíva. Jej. Nie, je to toto. Tu je hlavná stanica, podľa mňa. Ešte jedno som videl. Čo hlavne? Čierna na Tisov, áno. A toto. Tá... Most. Ty si celé more. Tam je chlap. Tu Tam sú. sú. To je trojky, to máme výborné. Čo? To je trojky, Sofinka. Čo to je? To je kysuski? Áno. Takže vecka sú vyriešené. A máme presne cieľ? Dajte sa tu toto. To je cieľ. Jej, zlata. Konečne sme došli na miesto. Idem ti ukázať pieskovú pláž? Poď. Poprada ďalej ešte? Nie, po